Pokiaľ ste si mysleli, že defibrilátor sa používa len v záchranných zdravotných službách či nemocniciach a obsluhovať ho môžu len doktori, záchranári či kvalifikovaní pracovníci, vyvedieme vás hneď z omylu. A my všetci môžeme zachrániť život prostredníctvom upraveného automatického externého defibrilátora. V Holíči bol takýto typ defibrilátora nainštalovaný na budovu vinárstva Habsburg. Do užívania ho odovzdali zamestnanci vinárstva spoločne s členmi oblastnej organizácie cestovného ruchu Záhorie na čele s primátorom Zdenkom Čambalom. Naše vinárstvo sa rozhodlo prispieť obyvateľom tejto lokality tým, že sme zakúpili defibrilátor AED, ktorý slúži práve pre prvú pomoc v prípade zlyhania srdca alebo obehu krvného. Defibrilátor je umiestnený na budove vinárstva na ulici Palárikovej zo zadnej strany, takže je dostupný každému, kto by túto pomoc akútne potreboval a budeme radi, aby ľudia o tom vedeli a šírili to povedomie o tom, že tu toto zariadenie je. Defibrilátor vydáva elektrický výboj osile 350 kJ. Stáva sa tak zásadnou pomôckou pri resuscitácii. A vďaka tomu, že je plnoautomatický, sa ho vôbec nemusíte bať použiť. Aj keď na to nie ste dostatočne kvalifikovaní. Obsluha je veľmi jednoduchá. Ten prístroj je naozaj prispôsobený a vyrobený tak, aby ho dokázal ovládať takmer každý. Ten, kto ho využíva alebo použije, tak je zvukovo naváďaný. Je tam nahrávka, inštrukcie sú veľmi, veľmi zrozumiteľné a ten postup je veľmi jednoduchý. Takže naozaj tú prvú pomoc v prípade použitia tohto zariadenia je veľmi jednoduché použiť a dať tak šancu zachrániť ľudský život. Ak vo všeobecnosti postupovať, a keď sa ocitneme v situácii záchrany života pomocou resuscitácie, najprv zavoláme na číslo tiesňovej linky 112 alebo číslo záchrannej zdravotnej služby 155 a určíme našu momentálnu polohu. Operátor nám bude dávať pokyny, ako poskytnúť zranenému prvú pomoc a oboznámi nás s polohou najbližšieho automatického defibrilátora. Požiadame okoloidúceho, aby nám prístroj priniesol a po otvorení postupujeme podľa jeho zvukovej navigácie. Pokračujeme v resuscitácii, až dokým zranená osoba nezačne dýchať a do príchodu záchranárov. V Holíči nájdeme ďalší automatický defibrilátor aj v budove mestskej polície na Bratislavskej ulici, kde je dispozícii 24 hodín denne. V tomto prípade treba pri záchrane dotyčnej osoby kontaktovať mestskú políciu alebo prostredníctvom telefónneho čísla 034 668 33 33 či bezplatnej linky 159. Z polície vám ihneď pošlú na pomoc svojich vyškolených pracovníkov aj s defibrilátorom.